piatok 6. augusta sa otvorilo v našom meste plagátové leto. V jeden deň tak odprezentovali 400 diel od 200 autorov zo 40 krajín. Zároveň sa koná v poradí už druhý ročník medzinárodnej súťaže Poster Quardenal Bardiev v plagátovej tvorbe, kde sú zapojení autori z celého sveta. Ako sprievodné aktivity pripravili v jeden deň 6 medzinárodných výstav v plagátovej tvorbe a otvorili 5 vernisáží. Prvou začíname v Libre Selovi. Tam je výstava venezuelského dizajnera Juana Madriza, ktorý prezentuje poväčšine sociálno-politický plagát. Druhú výstavu s témou tolerancia otvorili v Kláštornom parku, kde je vystavených 186 plagátov od 186 autorov. Hlavným kurátorom je Mirko Ilič z Chorvátska, súčasne žijúci v New Yorku. Mirko mal takú predstavu zapájať jednotlivých dizajnerov sveta, aby vytvorili tému tolerancia v ich danej krajine a s ich ako keby vlastnou ako typografiou má prezentovať rôzne veci ako tolerancia k náboženstvu, tolerancia k LGBT, tolerancia k rôznym menšinám. A páči sa mi, že je v exteriéri a veľmi sa mi páči, že v lete tu ľudia môžu prísť bez toho, aby museli niečo otvárať. Táto výstava sa mi páči, keďže aj minulý rok bola skoro táto celá výstava aj v Bratislave, takže som ju už videla časť z nej. Na tejto výstave v Bardejove je o trošku viac plagátov. Je to zaujímavé, ja sa veľmi teším, že do Bardejova takto vnášajú kultúru aktívni ľudia. Ďalšie výstavy otvorili v Bašte v kultúrno-komunitnom centre. Na treťom poschodí nájdete výstavu s názvom Výkladovci a na druhom poschodí vystavuje svoje plagáty grafický dizajner Peter Javorík. Na mojej výstave je 150 plagátov, ktoré sú ako výber z nejakých 400, ktoré som spravil za posledných 10 rokov. Plagáty sú tam rôzneho charakteru, kultúrne, politické, ekologické, výročné, rôzneho charakteru. Dal som tam ešte takú novú krv, vystavuje tam moja dcéra, ktorá má 2,5 roka a ona predstavuje 8 takých obrazov, ktoré sa volajú Čarbanice. Každá výstava má iný termín ukončenia, takže určite do konca augusta, keď sa prídu pozrieť na výstavy, tak uvidia všetky a potom v septembri, pokiaľ nestihnú tie, ktoré budú končiť v lete, tak ich pozývame zase na Poster Quadrenal Biennale, ktorého vernisáž bude 17. septembra.